Čaute ľudia, vás vítam pri novom videu, kde si dneska zahráme prvýkrát na mojom kanále novým LOLko. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a keď sa vám bude páčiť, prosím zanechajte lajky a odber. Ďakujem. Ideme si zahrať normálne 1v1 proti random ľuďom a vyzerá tak, že mapka v pohode. 1v1, no som zvedavý, jak to skončím. A fakt prosím, ten odber je zadarmo, takže veľmi prosím, je to veľká podpora pre mňa, tak by som bol veľmi rád, keby ste zanechali odber. Fú, že nový kanál. Dlhé načítavanie, joj. Takže ideme proti. No, mapka je to tá. No ideme, dúfam, že ma nerozbije, bo jak viete, no neviete zatiaľ, ja neviem buildiť. A vyzerá tak, že ani strieľať náročné. Dúfam, že tento dáme. A to dáme plne v pohode. Buildiť mám build i 0 z 10 do prdele. Nikto nie je dokonalý, tak poviem. A ešte by som to... On je už nad nami, nie? Ja samozrejme. Tých buildok nemám vôbec rád. Potom ešte zóna, všetko bude tu. A už je vidno, Pusty, idem stáde k nemu. Už nás vidí. A sme v riti. Sme v riti, bo on buildy 9 z 10. Radšej to obehneme na obko. Spadli sme, no a sme v jeho tým. Tak sme v riti na čisto. Neviem, jak to bude veľmi zaujímavé, ale no dobre. On je nad nami a zase sme spadli asi. Nie, ideme rýchlo preč. A sme sa zasekli kuretka. Teraz musíme pozrieť, kde je on. Radšej buildím kusa. Spadli sme a zase buildíme. To sa ďalej nedostaneme, on je kde za nami. No a je tu zóna. Už po nás strieľa a nám zničil. Výborne, bo to tak neznať buildy a potom ísť. Jaj. Musíme ísť na to proste, že začiatok to nikto nič spraví, ešte keď to hrám na mobile, tak to nič. To ešte ďalších. A keď hráte LOLko, kľudne do komentárov napíšte, že či chcete ísť proti mne 1v1. Ja v tým akože nemám problém. Takže teraz by trebalo hlavne mu ubrať hapka. Že by... dal nám headshot. Tak toto bol trapas jak hovno. No do prdele, toto bol trapas jak hovno. Tak toto, je mineša toto, keby ešte moja mama videla, tak mi žďube za to. Že keď už bavím túto hru, tak nech ju bavím poradne. Si mališky to zobu. Áno, 11, dávaj, 44, 25 pôjde, toto vyzerá nadejne. Toto vyzerá nadejne. Už keby som vedel editovať. Poďte, dávaj. Ale nám dáme headshot, ja sa stavím, nám dáme headshot. No a sme v riti. A sa vykoletka. Daj mu, ešte. Poď, za nami. Dobre. Skoč na neho. Aj pár hapka máme opa. 75 hapka, to nie je, no 86. A je po nás. To bude taký trapas. Ja už to vidím, jak to skončí. Ja už to vidím, no moje, že jak to zabije. Kde pošol? A je tam hore. Daj mu. Aj po nás, je po nás. 6 hapka. Dobre, tak toto je náš úplný koniec, len radšej poviem headka, bo to neskončí. No, daj mu, bo nám ešte, dávaj. Prebíjaj, no. A nemáme náboje. Tak to je po nás a trápny koniec. Nie, nás porazil taký džad. Tak to je, vidíte, takže čaute. Like.